Chcete k vašej výpovedi ešte niečo doplniť, pane? Čo som povedal, platí. Povedal som vám už všetko, čo viem, páni. Otec. Ale už je koniec, synok. Vyrazíte hneď teraz. Kapitán vie, kam ťa má vziať. Neboj sa. Vždy budem pri tebe. Mimochodom, ďakujem. Ochraňoval si svoju sestru. Som na teba hrdý. Nech sa ti darí. Kapitán? Vytiahnuť plachty. Ďakujem. Pán Serhán, máme pacientovú výpoveď. Áno? Bol v aute, keď došlo ku konfliktu. Skrížili mu cestu. Vtedy sa to všetko stalo. Máme popisy dotyčných osôb aj ich vozidla. Prosím? Pardon, celkom tomu nerozumiem. Tu už nič viac urobiť nemôžeme. Ďakujem vám za spoluprácu. Čo chceš? Počúvaj ma. Ak vo svojej výpovedi spomenieš Alaza, za to, čo si spravil Čale, ti všetko poriadne zrátam. Tak ti to zrátam, že budeš ďakovať za to, ako si dopadol. Jasné? Rozumel si? Výborne. Bravo, chlapče, bravo, bravo. Je to tvoj brat, synak, je to tvoj brat. Nerobím to pre Alaza. Robím to pre mamu, robím to pre teba, robím to pre Starkého. Aby ste celý život nemuseli za Alazom smútiť. Preto som to urobil. Keď sa tvoj
Brat dozvie, čo si spravil. Nestane sa vôbec nič. Ja som pri svojom bratovi už dávno stratil nádej. Netuším, prečo ma tak hrozne nenávidí, ale akokoľvek sa to skončí, Alas nikdy nebude môj brat. Toto je posledná vec, čo som pre ňo spravil. Nevieš, čím všetkým si prešla, keď si tu nebol. Prestaň. Moja mama za nič nemôže. Nikto si nesmie svoje rany ospravedlňovať vlastnou zlobou. Keby z bolesti malo vznikať zlo, ty by si mal mať zo mňa najväčší strach. Nechcem s vami hovoriť, alebo v mojom živote nič neznamenáte. Čo sa deje? Skôr ty povedz, čo sa deje. Čo si spravil? Rusgar sa prebral. Povedal, že za to môže Alas. Priznal, že to bol on. Bol, pravda. Bol to. Konečne. Nech si skúsi, aké je to byť zradca. Policajti ho odviedli? No tak, braček, neber si to. Aj keď je to tvoj brat, zaslúžil si to. Zaslúžil. Ale hovoril som s Rusgarom. Ale zas som nezradil. Čo? Jaman, robíš si srandu, veď tebe preskočilo. Človeče, si normálny? Ten chlap ťa chcel dostať do basy. Keby nebolo toho doktora, sedíš tam do konca života. Čo to akože skúšaš, Jaman? Počujte. Ja som mame niečo sľúbil. Že kvôli nám už nikdy v živote nebude trpieť. Bohužiaľ. Ten chalan je môj brat. No tak si toho svojho brata strč niekam. Upokoj sa, dobre? A čo ešte chceš? Čo ešte čakáš? Nič, ja už nechcem nič. Ani brat mu už nechcem byť, prisahám. Neustále niekto niečo odo mňa chce, držím ústa, idem, robím, snažím sa, ale nie. Nikdy to nestačí. Nikdy nikomu nestačím, už mám toho dosť. Som unavený, rozumiete? Už takto ďalej nevládzem, už naozaj nie, nevládzem. Už sme to pochopili veľmi dobre. Aj toto. Už ma unavujú aj tie vaše neustále poznámky. Nenájde sa ani jeden človek, ktorý by povedal, chápem ťa. Braček, my to všetko hovoríme len pre tvoje dobro. Skús nás pochopiť. Bojíme sa o teba, že sa ti niečo stane. Áno, a čo horšie sa mi ešte môže stať, ha? Napríklad, že ťa z domu vynesú v rakve. Tak ma pochováte. Jedna plachta, nie? A vybavené. Ty si sa úplne... Vybavené. Stačí. Nechaj ho. Nech si vydýchne. Už je hotový. Už stačilo.
Pán Serhan? Haló, kapitán, vráťte sa. Haló? Haló? Tak počuješ ma? Tak, pán Serhan, sme v tureckých vodách. Nie, počúvaj. Haló, pán Serhan, je tu zlý signál. Už nič nehrozí, vráťte sa späť. A ja som sa vás snažil kontaktovať. Je tu jedno dievča. Vedeli ste o tom? Dievča? A aké? Kto je to? Je to... Nejaká Ruja. Pán Alas povedal, že Čo to tam bola robí Ruja. Ruja? Alas? Povedz Alazovi, nech neurobí žiadnu hlúposť, dobre? Okamžite sa vráťte, počuješ ma? Máme sa vrátiť? Haló? Haló? Máme sa vrátiť? Pán Serhan? Chlapče. Čo je ti? Hovor. Nič. To znamená, že sa niečo deje. O čo ide? Nič. Vôbec nič nefunguje tak, ako má. O to ide. Poď pekne za mnou. Kam ideme? Máš u mňa dlh za obed. Vyrovnáme. Veď ste práve jedli, nie? Ten obed nemal chuť. Chápem. Bude to jedlo alebo rozhovor? Oboje. Poď. Auto je z požičovne, nepamätám si značku. To sivé auto, sleduj ho, dobre? Poďme. Rusgar, už sa prebral? Je v poriadku? Je v poriadku, ale návštevy nepúšťame. Ja nie som len nejaká návšteva. Pozor! Čo to má znamenať? Nemôžete ho vidieť. Som Čala Sojsalanová. Nemocnica patrí našej rodine. Ako sa voláš? Pozri sa ešte raz, už si ma spoznala. My vieme, kto ste, slečna. A vieme aj, o čo ide. Dobre. Potom určite viete aj to, že je to môj priateľ. Tak ustúpte. Slečna Čala, je to príkaz vášho otca. K tomuto pacientovi nesmiete. Môžem pánovi Serhanovi zavolať? Dobre, netreba. Netreba. Chcela som ho vidieť aspoň z diaľky. Dobre, nevolaj. Rusgar! Všetko bude v poriadku, dobre? Začneme od znova, ver mi. Ale musíš mi zdvihnúť telefón, musíme sa porozprávať. Bože, strpenie. Rusgar? Pán Rusgar si vás neželá vidieť. Čála, kde si sa tu vzala? Čo sa staráš? Jessur, o niečo ťa poprosím. No? Môžeš mi s niečím pomôcť? No, vieš, povedal by som nie, ale sám sebe v týchto veciach vôbec neverím.
Máš nejaké pero? Pero? Aj ja? Nikdy som ho pri sebe nemal. Počkaj chvíľu. Zober to. My dvaja sa Čo nemôžeme... to robíš? Prečo to čítaš? Poď. Toto odnesieš Rusgarovi. Nechcú ma tam za ním pustiť. Kiež by som mal nejaký liek. Aby som ti pomohol. Kiež by. Čo? Hovorím o nejakom lieku. Aby som ho našiel, aj hory by som prekročil. Ubližuješ iba sama sebe. Čo je ťa do toho? No tak čo? Som zamilovaná. Nie, nie si. Neviem, čo toto je, ale láska nie. Len si to myslíš. Dobre, už stačí. Zoberieš to, alebo nezoberieš? Dobré ráno. Čo tu chceš? Vraveli, že si oklamal smrť. Tak si hovorím, že Sur je to na tebe. Nepribližuj sa ku mne. Pozri sa na to a prečítaj si to. Milujem ťa viac než seba. Nemôžeme sa rozísť. Nikomu nedovolím, aby nás rozdelili. Pochopil si. Aj tak si myslím, že si to ešte nezrádal. Čítaj znova. Ty si taký šťastný bastard, že to nie je normálne. To dievča ti bliká diaľkovými, nech sa spamätáš. Máš jej čo odkázať? Čaká vonku. Povedz tej vyšinutej hlave. Povedz tej jednej zaostalej hlupani. Nech ma nechá na pokoji. A ak je to možné, nech si zoberie aj vás všetkých. A všetci do jedného. Vypadnite z môjho života. Dobre ma počúvaj. Nebyť Alaza a Yamana, alebo keby som sa nedržal ja, tak ťa už dávno niekto z nás rozbije. Čo to máš s rukou? To nič nie je. No a? Prečítal si ten lístok? Prečítal. A povedal, že povedz tej jednej... Tej hlúpani. Dobré, to vynechajme. Povedal, že sa teraz necíti vôbec dobre. Povedal, že potrebuje čas a nemá chuť teraz niečo riešiť. Povedal, že sa mám vypchať? Pozri, tie nadávky ti vôbec nepristanú. Vážne, nehodí sa to k tebe, ale ak chceš, nadávaj. Len si ubližuješ, nestojí ti to za to. Keby... Ticho už, buď už ticho! Zničili ste mi život, úplne ste ho pochovali! V pohode, nemáš za čo. Vážne, normálny chlap by za taký list položil celý život. Neverím. Tu Alas, ak nezdvíham, nechcem s vami hovoriť, alebo v mojom živote nič nie. Prosím. Kapitán, vrátili ste sa? Dobre, polož. Deti. Zdravím, Ujo Serrano. Ahoj, Ruja.
Všetko je v poriadku? Ako tak. Vďaka Alazovi morský vzduch mi prospel. Hocikedy. Stačí len povedať. Ak ešte niekedy budem opitá, neber ma vážne. Nechaj ma zložiť sa doma. Dovidenia. Otec? Chod dovnútra. Choď dovnútra. No čo je? Nepáči sa ti tu? Majú tu skvelé predjedlá. Teda kedy si mali, uvidíme. Nie, práve naopak. Bál som sa, že ma vezmete na nejaké nobl miesto. Hej. Ak som na teba pôsobil takto, tak v tom prípade som urazil sám seba. Guven! Ahoj, Harry. Kde sa túlaš? Roky ťa nebolo. No, čo ti mám povedať? Odišiel som za hranice a už som sa nevrátil. Ale ty mi povedz jednu vec. Čo robíš, že stále vyzeráš takto mlado? Ale prosím ťa, zostarli sme, ale ty si stále rovnaký ako kedysi. Kdeže, Harry? A čo naša slečná, ako sa to volalo? Táto kapitola je už dávno uzavretá, drahý Harry. Už veľmi, veľmi dávno. Ale teda máš skvelú pamäť. To je škoda. Veril som, že vy dvaja Počuj, sa nikdy... Harry, ako to povedal Mevlana, spolu so včerajškom odišla aj duša. Čo patrilo včerajšku, je už preč. Dnes musíme začať od znova. No nie? Toto je tvoj syn? Nie je. Som Yaman. Ste si podobní, preto som sa pýtal. Teda... Počuj, Harry, necháme to na teba, len nám prines niečo dobré. Sme hladní, niečo si dáme. Dnes som jedol rybu. Len aby sa neurazila, že ju nechcem. Mal som ju na obed. Nechaj to Fajn. na mňa. A k tomu niečo malé. Jasné. Sadaj. Doktor? Aha? Hovoril o vašej starej láske? Dnes sa nerozprávame o mne. Dnes tu ide o teba. Vieš, prečo sa tomuto stolu hovorí zámočníkov stôl, chlapče? Lebo tu sa nedá schovať ani bolesť, ani radosť. Je ako zámočník. Cvak a otvorí každé dvere. Dnes sa porozprávame. Ak sa nám nepodarí rozviazať ti jazyk, pukne ti srdce. Výborne. Tak rozprávaj, chlapče. Neviem, kde mám začať. Začni. Ja mám dosť času. Ja ti poviem, aby si ušiel a ty vezmeš Ruju na loď? Si normálny. Blázon. Nenormálny. Kým som bol preč, mama skolabovala. Aj ona si veľa vytrpela. Čo moja bolesť na tej nezáleží? Komu sa mám vyplakať? A môj brat na mňa útočí pri každej príležitosti. Prečo vlastne? Pretože ja Yamana nenávidím. Čo s tým mám ja, čo? Čo som mu spravil? Čo ti Yaman Ali urobil? Ten chlapec ti zachránil kožu. Ja sa iba snažím správať ako brat. On chce byť mojim bratom? Tak
tak nech zmizne z nášho života. Z koho života má zmiznúť, Alas? Môjho a Ruino. Som do nej zamilovaný, otec. Napriek všetkému, pán doktor, som mu nedal príučku iba preto, aby mama neplakala, viete? Akú príučku myslíš? To Alas. Alas dobil Rusgara. Aj keby bol mojim bratom, tomu chalanovi Ruju nenechal. Ten, koho som nazýval bratom, dobre vedel, že som nevinný. A aj tak ma hodil polícii. Ja bez Ruji nemôžem žiť, rozumieš? Bez nej neviem dýchať. A ja naozaj neviem, prečo ma ten človek tak hrozne nenávidí. Prisahám, nerozumiem tomu. Ach, synak. Budete okolo Jamana, nikdy sa z problémov nedostane, nechápete to? Prestaňte mu konečne riadiť život, nechajte ho tak, zmiznite z jeho sveta! Ak to cítiš, mala by si zmiznúť ty. Čo som ti spravila? A vaši doma už vedia o tomto cirkuse? Mama a ostatní? Mama to zatiaľ nevie. Keby aj vedela, hneď by ťa chytila za ucho a šup na políciu. Tá žena už celé roky čaká iba na mňa. Celé roky. A k tomu ešte Alas. Radšej ani nevravte. Čo tvoj otec? Povedal si mu o tom? Nie. Otec tiež ešte o ničom nevie. Občas ku mne hovorí diabol. A čo hovorí? Aby som išiel znova do ulic, bez hlavu, aby som sa vôbec neobzeral. Aha. V tom počasí? Ešte viac sa ochladí. Aha. V zime nie je ľahké žiť na ulici. Hej. Hovoríte to, ako by ste to poznali. O veciach, ktoré nepoznám, nehovorím, Jaman.
Aj ja som sa ocitol na ulici. Našťastie ma rýchlo vzali do domova. Áno. Čo vlastne chceš od tej dievčiny? Prečo jej to nezdvíhaš? To je trochu iná vec, viete. Trvá na tom, aby som sa vzdal Jamana a bol len Alim. Všetci to riešia, doktor. Povedz im, že to nie je na tebe. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Tutamaz gönlüm senin elinde, boşuna benimle uğraşma doktor. Čo vravíš? Tutamaz gönlüm senin elinde, boşuna benimle uğraşma doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Počkaj, pomaly. Choď si umyť ruky a tvár, udrelo ti to do hlavy. No choď. Choď. Darmalı yerdedir, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma, dokunma, benim gönül yarama. Dokunma, doktor. Niektorí muži sú ako žeravý oheň, synak. Rýchlo sa rozhoria a zahrejú celé okolie. Povieš si, aké príjemné teplo. Ale horia tak rýchlo, že ešte nie sú ani uhlíkmi a už sa premenia na popol. A čo potom? Aj pri najmenšom vetre sa roztrúsia všade na vúkol. Tvoj brat je presne takýto chlap. Ale sú aj takí muži, ktorí sú ako uhlíky. A vyberú si radšej pomalé horenie. Možno nie sú až takí horúci, ale nikoho nezachladia. Rozumieš mi? Ha?
keď je všetko studené. Tí, ktorí aj naďalej vyžarujú teplo, tí vždy vyhrajú. Tí, čo majú trpezlivosť. Áno. Povedz mi, ktorým mužom budeš ty? Najskôr sa rozhodni. Mám pre teba radu. Ženy nikdy nemajú rady. A preto si svoj oheň chráň. A chcem, aby si vedela, že to nebol Yaman, kto ťa zachránil. Bol som to ja. Láska. Ja viem, že teraz nechceš ani počuť môj hlas. Ale sľubujem ti len jedno. Kým budeš počúvať túto správu, tí, čo ti to spravili, za všetko zaplatia. Spolu so svojimi blízkymi. Čím viac odmietaš, tým viac budem volať. Zdvihneš mi ten telefón. Ruja? Dobrý deň. Chcem hneď výsledky testov. Povedzte v labáku, že ich potrebujem, dobre? Kde sú tvoji rodičia? Ešte stále neprišli? Len pred chvíľou pristáli. Sú na ceste. Ako sa im chceš pozrieť do očí? Čo im chceš povedať? A najmä svojej mame. Keď sa ťa opýta, čo sa stalo, zlato, kto ti to urobil? Povieš jej, že si zbil mladé dievča a preto si takto dopadol? Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa. To ja som ťa operovala, chlapče. Tvoj život bol v mojich rukách. A bolo príšerne ťažké nemyslieť na to. Keby som ťa mala operovať ako Čalina matka, v momente by som ťa nechala zomrieť. Pozri, Rusgar. Tu vnútri som len doktorka, ale keď vyjdem cez dvere, som matka. Takže ak sa niekedy opäť pokúsi niekto ublížiť mojej dcére, tak ho zabijem. Toto nezverím nikomu. Pamätaj si to. Volal ti Yaman? Nie. Čo keby si zavolal ty? Daj už pokoj asi. Deti. Čo sa deje? Čo vám je? Máte niečo na srdci? Nie. No jasné, už som to pochopila. Bojíte sa o Umuta, však mám pravdu.
Čo by, je v pohode. Jaman mu doniesol doktora Básnika a nemá náladu. Básnika? No, hovoril niečo Jamanovi v izbe, že poézia a hádky nejdú spolu ruka v ruke. Mám skúsenosť, nedopadne to dobre. Stačilo hlúpostí. A čo Ali, nevideli ste ho náhodou, ha? Neprišiel na obed. Ak sa niečo deje, musím to predsa vedieť, či nie, ha? Nie, nič nové, tak ako vždy. Po tom, čo sme vás našli, sa toho veľa stalo. Budem k vám úprimná. Pani Neslihan, prosím, netrápte sa. Ona má myšlienky niekde inde, občas sa takto správa. To sa stáva. A čo? V Ríve sa máte dobre, dúfam. Máte všetko, čo treba? Nepotrebujete niečo? Nie, všetko je v pohode. Žiadne problémy. Ďakujeme. Ďakujeme. Aj tak hľadáme prácu. Čo skoro niečo nájdeme, všetko sa vyrieši. Dobre? Uvidíme, pani Neslihan. Kto vie, ako sa veci vyvinú, však môže sa nám ešte všeličo prihodiť. Nikdy nevieme. Čo tým chceš povedať, Jesur? Žartujem, iba som žartoval. Serhan, ako? Prišiel si z domu? Áno, prečo? Ali je doma? Nie, čo sa stalo? No, volám mu a on mi neberie telefón. Medzi ním a Alazom došlo k menšej hádke. K akej hádke zase? Prečo je to medzi nimi takéto? Neslihan nie sa čoho báť. Čo bude s tými deťmi, Serhan? Vyhrá ten lepší. Len som žartoval. Uvoľni sa, žartoval som. Tieto žarty sa mi vôbec nepáčia. Kde si trčal? 100-krát som ti volala a posielala správy. Nepočul som, Šebnem. Nie si jediná, kto ma trápi. Mám plno starostí. Ja mám zlú správu. Ešref si vyžiadal Janerovu pitvu. Tak čo? Dúfam, že ty nemáš nič horšie. Čo? Ako vieš? Si istá? Povedal to právnik. Už podali žiadosť. Serhan, čo teraz? Prečo pochybujú? Prečo chcú pitvu? Nikto mi nič nepovedal. Boli v Janerovom dome. A asi niečo našli, preto pochybujú. A odkiaľ vieš o tom, že tam boli? Stratila som tam náušnicu, Serhan. A Feride ju tam našla a potom mi ju priniesla. Nehovor, že si ju vzala. Neviem, vtedy som nevedela, bola som hrozne zmetená. Do pekla! Ako si mohla spraviť takú chybu? Prosím, Serhan, musíme niečo urobiť. Ja som zabila Janera, prosím. Ticho. Musím si to dať v hlave dokopy. Ticho. Serhan, musíš nás zachrániť z tohto pekla. Máme tam niekoho z našich ľudí?